Čas zanecháva na vlasoch stopy, ale všetko sa dá zmeniť už dnes. Patentovaná technológia farbiaceho šampónu na vlasy vytvára ľahký obláčik, ktorý sa jednoducho pení a rovnomerne obaľuje každý vlas pre dlhotrvajúce zafarbenie. Na základe prírodných rastlinných extraktov ženšen posilňuje korienky. Pázvonec mnohokvetý vyživuje vlasy. Zázvor aktivuje vlasové cibulky. Trojitá starostlivosť, ktorá bojuje s príčinami vzniku šedín. Okamžitá premena, viditeľný výsledok. Vyživujúca maska na vlasy je nenahraditeľnou starostlivosťou po farbení. Hlboko vyživuje a obnovuje poškodené vlasy, vďaka čomu sú hladšie a lesklejšie. Zabezpečujú dlhodobú ochranu farby a zdravý lesk vlasov. Hrebeň s funkciou farbenia vlasov na báze rastlinných extraktov, ktoré prebudzajú prirodzenú krásu vlasov. Vyfarbenie jedným dotykom tlačidla. Inovatívny prístup k farbeniu vlasov. Vieda. Čas na zmenu. Začnite svoju cestu k dokonalosti.